Spoločnosť Kia Motor Slovakia rozšírila priestory jednej zo svojich predajní a servisného strediska v Holíči. 12. marca slávnostne otvorila v rámci spoločnosti Auto Valušek služby ako autorizovaného predajcu nový showroom. Za účasti viacerých hostí vrátane zástupcov firiem, ktoré výstavbu i zariadenie realizovali, nové priestory oficiálne odovzdali do užívania symbolickým prestrihnutím pásky. Milej povinnosti sa zhostili generálny riaditeľ Kia Motors Slovakia Ľubomír Habala a majiteľ autovalušek služby Peter Láclavík. Za posledných 5 rokov sme vymenili celú paletu našich modelov. Zároveň skvalitňujeme služby, zaviedli sme 7-ročnú záruku, takže v mnohých aspektoch sme teraz jedineční na trhu. A v spojení s týmto sa spoločnosť rozhodla, že aj showroomy alebo predajne v rámci celého sveta musia zmeniť svoju tvár, aby sa prispôsobili novému imidžu značky. Ako jeden z posledných showroomov sme otvárali, alebo mali možnosť dnes otvoriť tunak v Holiči, čo sa veľmi teším, že aj v tejto časti Slovenska môžu naši zákazníci získať úplne iný dizajnový pocit z našich showroomov. Vybudovanie nových priestorov predajne je ďalším krokom spoločnosti Kia Motors Slovakia v snahe o ďalšie zdokonaľovanie služieb zákazníkom. Túto skutočnosť i polohu nového showroomu pri hlavnom cestnom ťahu Senica-Hodonín ocenil v príhovore ako jeden z hostí aj primátor Zdenko Čambal. V súvislosti s rozšírením jestvujúcej predajne je podľa neho nezanedbateľnou aj možnosť pracovného uplatnenia. Naša značka vzhľadom na to, že teda posilujeme vo všetkých aspektoch, tak aj tieto naše nové showroomy, ktoré sú vystavané v rámci Slovenska, tak zároveň tlačíme na našich obchodných partnerov, aby zvyšovali počet zamestnancov. Tým, že počet predaných aut Kia na Slovensku stále rastie, máme za minulý rok 8% trhový podiel, tak samozrejme musíme sa o tých zákazníkov postarať, musíme poskytnúť adekvátny servis, takže aj tu na showroome by postupne mali pribudnúť ďalšie pracovné miesta, a či je to na strane predaja, aj tak aj na strane servisu.